Ak teda pristúpime na liečbu farmakoterapiou, teda liekmi, kedy začne byť účinná? Kedy začnú tie lieky fungovať? To je veľmi rôzne a závisí to od skupiny psychofarmák. Tie antidepresíva, ktoré asi najčastejšie používame aj v detskej psychiatrii, tak začnú účinkovať tak neskôr, do tých 6 až 8 týždňov. Ale teda moja skúsenosť je, že u tých menších detí aj oveľa skôr, ale vo veľa nižších dávkach, ak teda doteraz nebrali žiadne psychofarmakologické lieky. Čiže ten nástup môže byť aj skorší, ale väčšinou hovorím rodičom, že čakáme na ten efekt minimálne tých 6 až 8 týždňov. Druhá skupina psychofarmak, ktoré používame, sú antipsychotika, ktoré sa používajú nielen teda na psychózy, samozrejme, ale aj na napríklad veľkú agresivitu alebo veľkú impulzivitu alebo aj takéto seba poškodzujúce správanie. Tieto lieky zaberajú pomerne rýchlo, už do 3 dní vidno tie účinky. No a potom sú anxiolitika, alebo teda lieky na úzkosť, ktoré používame aj na poruchy spánku, alebo na také ťažšie buď úzkostné záchvaty, alebo rôzne také afektívne záchvaty, ako ich voláme. To sú napríklad výbuchy zlosti, také extrémne, ťažko ovládateľné. A tento liek vlastne, alebo teda lieky z tejto skupiny psychofarmak zaberajú veľmi rýchlo, už do takých 20-30 minút. Potom sú ešte lieky na nespavosť. Tie sú teda podobné ako tie anxiolitika, alebo sú to teda totožné lieky, tie takisto zaberajú veľmi rýchlo do 20-30 minút. A potom sú aj taká skupinka liekov, že lieky na ADHD, tam sú momentálne 2, ktoré máme registrované na Slovensku. A tam je to veľmi rôzne, lebo napríklad ten metylfendat, ten zaberá pomerne rýchlo, už do týždňa vidno efekt. A atomoxetín ten opäť zaberá veľmi dlho, takých tých 6 až 8 týždňov.